Dneska sme vedeli, že nás nečaká ľahký zápas, pretože to postavenie Ružomberka v tabuľke je trošku klamlivé. Dneska sme to videli. Dostali sme hneď v úvode dosť hlupý gól, si myslím, predtým bol zbytočný faul. A potom sme sa trošku dostali do zápasu, znižili sme. A v druhom polčase sme sa snažili vlastne ešte streliť nejaký kontaktný gól, čo sa nám aj trošku podarilo, ale potom sme si už prakticky nič nevytvorili a myslím si, že sme aj trošku zaslúžene prehrali.